Čaute, som tu ja, Romero LP a Katsudo. Ideme zase zahrať Hangra konečne s introm, jak ste si mohli všimnúť. Trošku divným, ale dobrým introm. No, že most je Katsudo stále a je hľadať level 18. Oxford. A sme tuším skončili. Nie, tento sme ešte neukazovali. No hej no. Počkať, dáme tú čokoládu. Hej. OK. To. Nič. Oni, že tu zjereme čokoládu a buk. Buk. Pekne. Ďalší buk. Nie, to má to aj dosť divné. A nelaguje nám to. Ale ja som skiller a dám to. Vieme, že túto hru sme dneska natočili, ale baví nás. Badeli. Baví nás proste. Jas? Má 23 levelov a my sme v 19. Takže dneska to asi dotočím. Pokiaľ to nevidíte, tak to nie je všetko. Ale je čierna celá. Buk. Proste dávaj. Chcel by som tam dať toho. Takže tak sa spriemnú. Fuck. Musím ísť dolu. To je skoro. No tá fuck, len nechytaj si nohy. Už tam bola intro a teraz dívajte na toho pajca. Spiderman. A to je fakt jak Spiderman teraz. Nie, teda to je tak. A botnica, alebo čo? Už som ho napravil. Chyťa. Poď dolo, moju techniku použij. Vieš, jaký. Proste. Povedaš. Či? Teraz príde. Čo najviac. A poď. Biač. Jo. Ty si taký. Oh, žijem. To je fakt? Nie. Takže použijeme kapsudovú techniku. To nás nepomôže. Dobre. Proste, aj to. Proste, dajme. Jau? Dajme, bude sa. Ja tú hlavu. Čo si stretne? Čo si máš v hlave? Oj. What the fuck? Ide za hru. Jak sa voláš? Katsudo. Aha. Zatiaľ neboli žiadne komentáre ani lajky, ja nebudem lajky. To koho? Buk? Pomoc. A buk? Exit is back. Come on. Yeay, jadi jauh. Mario? Oh, ini Mario. Pardon za také ticho, ale dívaj. Dobre, ideme na 4. Ja som mu niečo tam.
Small space. Už prišiel za Romero. Okay. No. Takže vidíte moje skilly. Anti-skill, zaseknúca. Anti-skill, beží. Tak čo máme robiť? Buk? Ďalší buk? To si viete vychádzať. Jo! Spiderman? Spiderman. Aha, už viem. Aha, pardon, posledné video, dneska som to 6 minúty. Tak, to tento level. Videl si to? Hej, to som to tiež. Čo rozpadať buďte, ja som za nejakú vitu. Ak sa vám to nepáči, Si zahrajte. A napíšte koment. dajte like. To je jedno, skôr ten like. A vlastne komentuj. Ešte 3 levely aj koniec tejto hry. Dáme toto finále. Hej, môže byť. Finále Rangera. Ale dosť dávno ešte nekoľko. Ty bogo. Ide za hru Katsugo. Katsugo, Ktorý sa odpojil. Tam do. Placa hru, niečo nespravil. Ale z tejto hry možno ešte uvidíte videa naše faily. Alebo faily z Intra. Do tých videí máme trošku vyššie. To si povíme zároveň. Do tie faily neskôr. Takže to pohádžem na chvíľku a lepšie faily. To sa bavia, keď nechcem ďalšie a normálne videa. Budú aj vlogy. Možno. To speed potion si dal. Asi A trdeli. teraz sa rozpadne na celú bubu. Neviem, či ešte vôbec to dokončíme, ale niekto z nášho skôra si niekedy. Katsudo, jasné, že Katsudo. Co si mysleli. Podľa nové noha, to buď začiatok, on this game. Už, ním na na veta, upadla mi len noha. Aha, také. Pardon, dostal. Ja sa to nemôžem, nejaký debil sa každý deň prihlasuje. A dokonca sa aj volá na Skype, tak je to Není debil. Som sa otočí, dámy a páni, aby sme mali krásny, takto vystreliť si mohli túto krásnu, áno, pevný termostačku. s termostatou. Čo? Termostatou. Termostatou. To proste termostatou. No to je jedno. Neviem, ale asi hodíme ten strik, aby sme tento level prešli. Pretože on ho nedá, rozpadne sa na konci. Pozrite, jak sa teraz rozpadne. Pozrite si. Uvidíte krásny fail pred koncom levela. Nechytaj sa to, že to tam môže sa byť. Chyta! Videli ste ten krásny fail? Len finál levela sa rozpadne pred cieľom, nie? Áno, Dopí. ja som to povedal. Dopít. Ja to povedal som dopí. Určite, povedal ti vyzval. Ale neviem, dáš to? Povedal. Ja som rybička. Co je? Čo robím? I can fly. I love you, Wolf. Milujem ťa stena. I
love you, Ginger. Let's not poof, tvoje šaty. Nemáš oči, nemáš ústa, nemáš nohy. Nejsi poof. Nejsi hater. Tak si. To asi nedokončí na maximum. Ne, Budeme sa sťažovať. Hendra. autorské práva. Díky si mi to pripomenul. Oha, tak jako, Dob. pardon, jako, píš tam. Aha. Píš tam. Peňo, bam, bam. A ide na hru. No space, malý vesmír, či čo? Tak to smysl. Smysl space. Víte, číslo, Víš, jak sa, auto. víš, jak sa smysl láka v prírode? Vodka. Kolo dobre. Kolo. Voda, vlog, Double power vlog. yes, kosmos. Teraz sa spustíme nejaký tajný agent. FBI. Alebo keď si kúpim GTA 5, som asi spravil jednu, ktorú budem vstúpil od detského šampanského dolka. Ja neviem, či to naozaj strelila, podľa mňa to bola skôr nejaká sranda. Že tam pridali tie klipy. Ale neviem, fakt. Nechcem sa s vami sťažovať, ako bol parádne video. To ja mám kvôli som si aj ja kúpil GTA 5. Červený mok. Budem sa dbať stejne ako červenou močí Ogogovi. To video. Šmusovi, tak sa láka vodkou. Tam je celý. Neviem, máš Ďalší fail uvidíte dneska. tak sa rozsekám vrať za cieľom, no si to myslíš, že sa rozsekám. Lebo to viem, ja si to nemyslím. Viem, že to zvládne. I can live, I can fly! Prečo sa rozpadneš? Takže pani, profi skiller on this game is ja. Kacodor. Natáčame 12 minút, ale povedal som finál pár. 21 ešte pravou. No, na kantín si spadnúť. No, zase na takým stole. Oblečenie to bolo. Povedz, čo je za level. To je super level on this game. Tak, to je, ešte dáme potom finál pár, kde budú dva, alebo sa to bude asi pol hoďku, no, Hoďku. hoďku sa to, Uploadovať no, tak ako... myslím, to speciál za 4 odbeny podali a uploadoval sa to hoďku. Hej? Ó, dal si to. I'm skill oriented now. Tak možno to dáme ešte aj dneska. Som vám hovoril, že som skiller. No, hľadám, že to dáme sa ešte raz. Up, down. Up. Everybody sing the flow. The next up is still run. Mohol si použiť veľké chyby, že ne? A keď si dovolí knihu použijeme, rozum sa do knihy, že potom sa pustí. Hej, strátil, že ste vyvolilo standardnice. Jak Mariovi. To je level Mario, viete. A tu má drákom. No, drákom je to level. Nie je to drákom. I can live, I can fuck. Ešte, ale up, down. Up, hore, dole. No fakt, no však to také, ale vôbec tak nevypadá. Ono vypadá. Up, teraz ideme down. Nie, však up, down. Down, Up, up. Up, down. koľko tam bolo krémov? 3, up, down. To nie je vlastne. Co tu bylo? A už budeme sledovat intro na Je to iné intro ako toto, že... Ja vám ho teraz pustím, takže teraz vám ho pustím. to už zavadí, ale To je slovy.
toto intro nebude na nedelných termínach, toto bude len na gamingu. Keď budú, či sobotné kolivy, keď budú tak... Ukážem vám to intro. To som znovu. Aj, no proste dobre. Tak my vám to, ja stopnem video, nie, na čo. Dobre, proste My si sa pustíme do Hangera. Ja som tomu hovoril Hanger. Angel. No Hanger, som tomu hovoril Hanger. Alebo sa to tam. Túto hru našiel, vymyslel, no nevymyslel, proste našiel na rade. Super hra. Autorské práva. Autorské práva. Fucking bitch! Juh! Ale teraz ide na hru, tak si do. Ja sa len kúpim, koľko nahrávam. 16 minút. Minúty, vole. Ďalšia hodina. Hej, 5 hodín. počkajte, teraz... Neviem. Dáme zvuk? Nie, počúvajte, ak by to bolo. Strašne by to učilo, nie. Zvuk slúži, každé video vypínam. To je proste skáčeš, jak natural. Neviem, máš posledný pokus, ak by sme stopili video, lebo za ďalšiu hodinku. Bugy nás zachraňujú opäť, bo finál, pred finálom v 6. parte nás zachraňujú opäť bugy. To bude možno finál. No, finál asi natočím Kulia. sám. Kulia. Môžem finál natočiť. Možno finál. Ja musím natočiť dneska. No, dokud sa to uploadím. Toto. Ja čo tu akože... To ide teda Hangera za jeden deň. No, Akože hneď za sebou. Prečo? je tam Hanger. Akože za sebou myslím, že to je... No, to je jedno. What the hell? Zajtra What je the hell? streda. What the hell? Zajtra je streda 8. januára. Hej. Takže neviem, či budú teraz videá tak často. Ale nebudem Akože cez víkend budú, ale... nás to jasné, no. Budem sa snažiť a tie videá budú tam vidieť. Dobre, takže strich. Možno strich, ne? Není strik, ja si dám poslednú šancu a skončíme toto video. A nakoniec vám ešte ukážeme to intro. Takže, jak sa vám hra páčila, tak Video. No, ak sa vám video páčilo, dajte like, odber, alebo... A ja to stopnem a potom sa uvidíme pri tom intro. To bude taký konečný intro. Takže stop. Takže tu máte to intro. Na sobotné koniny. Takže máme také dve intra. A ešte tu máme dve intra. Máme 3 intra dohromady vlastne. No, 3 intra dohromady. Toto sú na koniny. Toto je na... Let's play a toto je na... Proste nejakú hru. No, na random shit hru. Proste nejakú krátku. A toto je intro na obyčajnú hru Random Shit, Bullshit, neviem ešte ako shit. Dobre. Takže lúči sa s vami Romero LP. Počkaj, ešte ma ti byl. Čo si? Ja neviem. A priko mal toľko failov, to vám niekedy možno ukážeme. To bude zostrih celého roka failu. Takže lúči sa s vami aj tento debilný panačík Rangeru, ktorý uvedom Falto. A my sa to pokúsime prejsť. My to prejdeme, tak to prejdeme a pôjdeme do finál levelu. Takže lúči sa s vami Romero LP a A co dom? čus.